Tak som zvedavý, čo zase chce. Tajo ani nie. Nechajte hovoriť mňa. Ahoj mama, sme tu. No to vám trvalo, kde ste sa toľko flakali? Zase ste sa hrali na ten váš Matrix? No a čo? Nebuď drzá, Trinity, lebo ti zakážem telku. Zamri už zobák. Tak toto už ďalej nejde. Stále sa len hráte a vôbec mi nepomáhate. Už som stará, nevládzem už toľko. To sú veci. Trinity, ako som ťa to vychovala? Daj si dole okuliare, keď sa so mnou rozprávaš. Nemôže. Čo? Neo je to zakázal. Je to skúška. Neo? Ty sa s ním ešte stretávaš? Veď som ti to jasne zakázala. Ne, ja sa nevzdám, má sú prvé fárov. Tak potom žiadna telka. A barbiny ti zoberiem a zamknem do skrine. No to snad nemyslíš vážne. Dobre. Toto je moja Trinity. Trinity neplač. Neo je aj tak kus divný. Je to magor. Idem si zahrať. Idete? Poďaj ty, je to brutál masakér. Určite ťa to chytí. Vodka, rum, slivka. Neutravuj a mazaj. Alebo nealko. Nazdar. Mal by som asi dať samudre povedať, ne? Dobre, že ste došli, no. Tá situácia je vážna. Bolo mi povedané, že nemám hrešiť. Ale kurva, zahrešil by som si. Môžem, ne?